Dobrý večer. Pokračujeme ďalej v našej prednáške, v druhej časti našej prednášky o rusofóbii ako viac menej systematickom jave v svetovom boji za informácie. Dneska globalizovaného fenoménu, informačnej konkurencie, nazvime to tak. Dodám, že nie sme prví, ktorí sa k tejto tematike obracia v poslednej dobe. Tematika sa mimoriadne internacionalizuje, zaujíma sa aj v takom smerodajnom medzinárodnom mass médiu ako Russia Today, RT, známy program, ktorý má obecenstvo väčšie než CNN a BBC mimochodom, a to nie len v Amerike, ale na západe. Takže ten mal za uplynulé 2 týždne niekoľko intrigujúcich redaktorských príspevkov, talk shows o téme rusofóbie. Takže my si ju vysvetlíme trošku hlbšie s odvolaním sa na to, čo hovoria o tomto jave dnešní ruskí analytici, keďže ako správne vystihol svojho času veľa vážený pán Sergej Chelmendík, ruská analytika je dneska v porovnaní so západným priemerom veľa perspektívnejšia, nazvime to tak. Takže, a my spoliehajúc na to, že vy, ktorí možno s ňou ste neprichádzali zatiaľ nejak intenzívnejšie do styku, že vás to aspoň teda minimálne zaujíme. Takže skončíme pri tom, ako sa podarilo dôsledným uplatňovaním taktiky. Jednak zo začiatku to bolo zadržiavanie komunizmu, neskôr to bola, nazvime to tak, boj bez konca do víťazného konca. Známy ako plán Alma Dalesa, ktorý sme citovali v jednej z našich prednášok o Ukrajine svojho času, pamätáte. Tam boli popísané metódy, ktoré sa uplatňovali, obzvlášť teda v informačnej sfére, že treba rozložiť mládež a rozložíte celú spoločnosť. Takže práve na úrovni tej soft power sa Západu podarilo a držať vierch po Rusku, sa zmocniť zmýšľania ľudí na nejakých vyšších racionalizačných prioritách, že proste pozerali sme im do huby, tak povediac. Lenže no a že ZSSR teda nemohol vypracovať pre svoju vlastnú elitu nejaký príťažlivý model, v dôsledku čoho sa tá elita neskôr spolčia spolu s kriminálom a silami zo zahraničia sústredeným útokom na sovietsku strednú vrstvu v rámci procesu známeho ako perestrojka dokázala väčšinou takým polokriminálnym cestom zmocniť národného majetku, ktorý bol budovaný tými ľuďmi zo strednej vrstvy socialistických krajín, nie minimálne behom 2 pokolení. Takže je to samozrejme najväčšia umpiareň na svete a skôr či neskôr aj tak im bude musieť niekto predkladať účty vo všetkých našich štátoch. Takže no, neviem, uvidíme. Lenže ako sme už hovorili, rok 2008 bol taký zlomový, čo sa týka rusofóbie ako javu relatívne nedávneho a od istého momentu mimoriadne zintenzívňovaného, čo sa nikto z normálnych ľudí, čo nás sledujú, nebude popierať, že to priam bije do očí. Pozdravujem zase celé osadníctvo denníka SME, pani Procházkovú a všetkých pánov Šucov, čo tam svoje komentáre si vysasevujú z palca, vyciciavajú z prsta. Takže antikomunizmus do nedávnej doby, aj dneska do značnej miery, je, nech to znie akokoľvek šokujúco, drahí priatelia, ale na podvedomom zmysle to aj tak je skrytá forma rusofóbie. Aby sme si nič nezastierali, ten istý páter Březinský, na ktorého sa tu modlia mnohí z našich tunajších západňarov, povedal ešte v momente rozpadu Sovietskeho zväzu, že nič si nenahovárajme, bojovali sme, nič si
nenahovárajme, nemyslíme si, že sme zvíťazili nad komunizmom. V skutočnosti sme bojovali s Ruskom v jeho inej podobe. Takže tak alebo inak, dneska s ohľadom na rastúcu moc a potenciál Ruska, nech by čokoľvek hovorili všelijaké západné sprosté ratingové agentúry, ktoré samozrejme je viac menej očividné, kto financuje, hej. Nech by čokoľvek hovorili akýmkoľvek umelým spôsobom alebo na papieri, hej, sa snažili vlastne písať sumračné prognózy, hej, pre Rusko ako krajinu. Vo mnohom krízová situácia je, ako správne tiež mimochodom postrel pán Felomendy, je pre Rusov typické, oni sú zvyknutí v tomto žiť a dokážu sa veľmi jednoduchšie adaptovať meniacej situácii, v čom sa proste výrazne líšia od iných národov. Ja teda nechcem byť tu na vnímanie ako nejaký propagátor, že tu sú proste rôzne čosi všetko, ale poznať odlišnosti robí život pestrejší, viete? Takže do značnej miery antikomunizmus, ktorý je aj dneska, hej, na vlne toho vytvorenia takého idolu väčšného boja s komunizmom, ktorého sme my boli tu na svedkami, no to sa ešte môže vnímať akokoľvek, tak rusofóbia je jedinou reakciou, ktorú si dneska môže Západ dovoliť. Hej. Pre väčšinu našich médií dodnes platí, že ex occident lucid, že zo západu slnko vstáva na západe, aj nie na východe. Ak by sme porovnali úroveň slobody slova a samozrejme, že realizácia takejto veľmi organizačne náročnej kampane, hej, predpokladá do značnej miery koordináciu záujmov nie jednotlivých nejakých médií na regionálnej úrovni, ale veľkých mediálnych korporácií. Hej. Pripomínam, že viac než stovky amerických médií, ktoré existovali v 20. storočí za Clintonovej éry, zostalo len 5, pretože celý mediálny priestor bol v USA vtedy pohltený 5 korporáciami mediálnymi. Tam je čo je to, ak nie monopolizácia trhu. Takže v porovnaní s tamojším prostredím mediálnym, kde Michael Moore je vystavovaný rôznym ostrakizmom a podobným nepríjemným veciam, hoci dneska sa to tam mení a drasticky rýchlo, tak tá sloboda slova, aká do nedávneho času panovala v Rusku, to bolo niekedy až prekvapujúce. Keď sme hovorili o tej infikovanej inteligencii, ako nenadno sa, treba sa naši predkovia hovorí, že no, ty si taká hnilá inteligencia, ale ty si taký inteligent. To sa odrážalo do... To nie je... Priatelia, to nie je, ako by som to vyjadril, to nie je vzťah nejaký defamačný, taký vzťah lúzy k nositeľom nejakého vyššieho poznania, ako sa to snažia predstaviť dnešní naši určovatelia verejnej mienky. Vôbec nie. V tom sa skrýval do značnej miery pochopený vtedajším zdravým sedliackým rozumom našich predkov istý vírus, nainfikovaný takého západňarský vírus, ktorým tá naša inteligencia trpela. Pripomeniem, že treba k koncu rusko-japonskej vojny v roku 1905 ruská inteligencia písala telegram s blahoželaním japonskému cisárovi, že ako mu gratulujú, že ako to tým Rusom nadal. Takže ja neviem, či by bolo niečo podobné mysliteľné v nejakej veľmi to vlasteneckej a patriotickej Amerike, alebo čo je len Británii, hej, tam toto svedčí nie ani tak o slobode, ako o dovolenosti všetkého, hej, v mediálnom prostredí. Aká je účinná obrana? A treba si uvedomiť toto. Rusofóbia je infikovateľná, žiaľ Bohu, ako sa ukázalo. Ani nie tak Rusom, ako skôr iným národom, predovšetkým slovanským národom, ktorých sa na ako
akomsi podvedomom úrovni, pretože samozrejme otvorenie rasistické výroky alebo nejaké, viete, také neonáckovské a celkovo žurnalistická symptomatika nemohla nadobúdať príliš razantné rozmer, hoci keby mohli, oni by to určite spravili, ale bola to vlastne dohodnutá verzia pravidiel hry, ktorej sa pridržajú, že teraz samozrejme ich pustili z reťaze, tak to vyzerá a preto treba vedieť, čo za tým stojí, že to vôbec nie je nejaké novátorstvo, ale dlhodobý historický fenomén. No a viete, prečo rusofóbia dneska je z ruskej myšlienkovej sféry vymetaná, a pripomínam, že myšlienková sféra tam bola dosť dlho okupovaná práve západní armii, ako keby taký fakt celonárodný komplot alebo čo. Ten aspekt národnostný tam radšej nebudem spomínať, lebo to by to niektoré národnosti mohli pekne schytať. Ale dobre. Tam sa to nedarí nejak presadiť, podobne ako sa to nedarí treba západný projekt demokracie a teda presadiť v krajinách koranickej kultúry a tradície. Preto Západ vyvinul celú tzv. Antikoranickú biblickú stratégiu. Proste si svojho času na tým skutočne lámalo hlavu, viete, že ťažko sa uplatňujú západné modely na moslimskú mentalitu. A podobne si lámu hlavu, tak povediať, aj s tou našou i rečitou slovanskou náturou. Pretože v istých zlomových momentoch našej dejiny sme boli všetci bez rozdielu. Treba posledný taký moment bol víťazný maj roku 1945. Dneska po 20 rokoch statočného, usilovného a veľmi vytrvalého vymývania mozgov u nás mnohí pozabudli na skutočnú atmosféru, ale predovšetkým osudovosť vtedajších momentov. Dnes pri takom neustálom tlaku, istej agresívne nadväzovanej verejnej mienky, tak povediac v úvodzovkách, si ľudia odvykli, ako to správne mimochodom Putin vystihol v svojej valdajskej reči o nature a o identite, ktorá v jeho poňatí by mala byť pre Rusov tá správna. To nebola žiadna reč o nejakom nadčlovekovi, ale v značnej miere to aktivizuje človeka znútra, tak povediac. A práve kvôli týmto kvalitám, ktoré Rusi majú, že sú schopní takého masového patriotizmu, vlastenectva, ku ktorému sa dneska v mnohých krajinách Európy, ale už pomaly aj u nás niekedy je nebezpečné hlásiť. Ale kríza patriotizmu v európskych krajinách súvisí predovšetkým s krízou tamojšej štátnosti. Ľudia, dá sa povedať, sú natoľko sytí a zleniveli. Teraz si nebudeme nič zakrývať, že oni o týchto veciach niekedy neuvažujú tak intenzívne, ako by mali. Pretože patriotizmus, nech by ho akokoľvek označovali anglickí snoby, no oni to majú všetci spoločné, nech sú to aj geniálni autori typu Oscar Wilde. Viete, keď niekto hovorí, tuším, jeden anglický to bol filozof, povedal, že vlastenectvo je posledné útočisko zloduchov. To nemyslel tak, že vlastenci sú všetci zloduchovia, on to myslel skutočne tak, že keď už žiadnej inej cesty von niet pre väznené svedomie zloducha, tak ešte vždy je tu vlastenectvo, ktoré mu ponúka, no, alebo ak sa vraví v Rusku, bežné, to je taký vtip skôr, že treba rozlišovať vlast a štát, krajinu. Ale to je, nazvime to tak, je to nebezpečný výrok. No, ak by sme mali ísť ďalej. Vlastenectvo ako najúčinnejší spôsob čelenia hrozbám informačným vyplývajúcim teda z fenomenálneho takého systematického zastierania pravdy a nadväzovania falošných ideových stereotypov na úrovni takéto podvedomého reagovania človeka, akým je takýmto fenoménom práve rusofóbia, je najúčinnejším prostriedkom proti nemu
udalostí, predovšetkým dejín, ktoré, môžeme to tak, človeku v kritických chvíľach, kedy obraz menej cennosti, ktorý je mu nadväzovaný tak alebo inak, priamo, nepriamo, bezprostredne, alebo nebezprostredne, nie je ochotný ten jedinec akceptovať. A zároveň je to také zdravé vlastenectvo. A zdravé vlastenectvo spočíva v obyčajnej láske k svojej vlasti, k jej dejinám. Je to spôsobilosť vidieť aj jej negatíva, ale nenechať sa tými negatívami zdeprimovať. Nenechať tie negatíva dominovať v celkovom chápaní pojmu vlast. Hej. Ako správne hovoria anglosasi, od ktorých by sme sa v tejto problematike mohli skutočne veľa ponaučiť. Oni v prvom rade to sú samozrejme ich záujmy. Anglicko nemá priateľov, Anglicko má svoje záujmy, ako to svojho času hovoril britský ministerský predseda Henry Palmerston. Takže od nich by sme sa mohli v tomto veľmi veľa naučiť. Tak jeden Angličan to veľmi výstižne zhrnul: right or wrong, my country. Hej. Či je to správne, či je to nesprávne, vždy je to majka. Mimochodom, nech by boli proste nedostatky tej mojej konkrétnej, nech si to každý z vás kľudne aplikuje na svoje slovenské korene, alebo už akékoľvek. Hej. Proste pri všetkých nedostatkoch krajiny, ktoré žijeme, je to stále naša krajina, je to krajina našich predkov. Mimochodom, ak niekto z vás si pamätá, v Sovietskom zväze žil jeden, bol to ikona svojho času, skutočný bard a ľudový básnik Vladimír Vysocký, šansonier, autor viac než proste mnohí z staršieho pokolenia aj nás na Slovensku, zvlášť v Čechách vedia, o kom hovorím, tak on svojho času sa nám dostal ponuky, že prečo nejde do Ameriky, čo mu mimochodom podporovala aj sovietská tajná služba, mala by aspoň problém menej, ale on proste nechcel. Toto odlišuje skutočne vlastenecky zmýšľajúceho tvorca, národného umelca od takých tých pseudov, ktorí parazitujú, nazvime to tak, na duchovno-kultúrnej sfére spoločnosti. Takže on povedal, že ja nechcem ísť, pretože ja tvorím a píšem a zmýšľam a spievam po rusky, moji diváci, moje obecenstvo je v Rusku, to z čoho žijem je tam, a kto ma bude počúvať a oceňovať tu. Ja spomeniem, že to bol svojím spôsobom stíbažný človek, stíbažnosť ho definovala, možno aj nakoniec skôr priviedla do trudu, než by si bol býval zaslúžil, bol to veľký človek. Takže a práve na takého toho stredne štatistického človeka je celá táto informačná vakchanália rozpočítaná, pretože podobne ako v časoch perestrojky, kedy sa prvýkrát osvedčila, nazvime to tak, rusofóbia infiltrovaná do informačnej sféry samotného protivníka anglosaského. Perestrojka začala tým, ja si to ešte svojím spôsobom pamätám, tak matne, ale potom ešte cez to doštudovanie, ako to prebiehalo. Z začiatku sa začalo hovoriť, že o tej glásnosti, potom to prerastlo do obviňovania Stalina, proste ten antistalinizmus tam bol hneď prítomný. Potom tam bolo, že to je zle. Potom, že ako to majú na západe. A teda, až sa to potom prerastlo do takého blúdneho rozmeru. Rusofóbia v samotnej ruskej mediálnej sfére, že počas prvej a druhej čečenskej kampane proste reportéri niektorých skutočne odióznych filmových a spravodajských spoločností utekali, tak povediac, mieriať svojimi kamerami do chrbtov útočiacich vojakov, ktorí ako nám tu dneska hovoria, kruto, brutálne vraždili separatistov, hej, to sú tiež separatisti v zmysle, že tým znižujú v skutočnosti, no, takže napísali o nich všelijaké novinárske paskvily. Do takej úrovne to tam dochádzalo. To bol výsledok toho celého a targetovalo to predovšetkým väčšina týchto sprievodných javov tú socialistickú strednú vrstvu. To sú inžinieri, lekári a teda. Dneska sú to tí ľudia, ktorí žijú, nazvime to tak, od platu od 400 po tých 1500, možno
aj vyššie. A tých je veľmi veľa na Slovensku, verte mi. Mimochodom pripomeniem, že podľa štatistiky vykonanej Organizáciou spojených národov koncom 80. rokov, myslím, že to bol 1988, rok pred revolúciou, krátko pred revolúciou, bolo vo východnej Európe, čiže bývalé socialistické krajiny a európska časť Ruska zaregistrovaných nejak vraj údajne 16 miliónov ľudí žijúcich pod hranicou chudoby. Pričom to boli svojho spôsobu dosť charakteristické segmenty niektorých tedajších socialistických spoločností. Nebudem tu konkrétne ukazovať prstom na Rumunov, oni vedia prečo, ale nič menej. Na celom tomto obrovskom priestore len 14 miliónov ľudí. O 10 rokov neskôr, v roku 1998, podľa tej istej štatistiky OSN, počet ľudí vo východnej Európe žijúcich pod hranicou chudoby narastol na 168 miliónov ľudí, drahí priatelia. 168 miliónov ľudí, to je 10-násobný, viac než 10-násobný nárast, a ako správne postrehol jeden ruský analytik, že to bola najväčšia pohroma strednej triedy v dejinách. Takže zároveň v perspektíve však rusofóbia v plánoch je realizátorom tých skutočných mediálnych manipulátorov. Na západe v ich predstavách by mala západu priniesť nejaké dividendy, nejaké benefity. Viete, napríklad existujú isté protiklady v médiách, alebo ktoré sa dajú svojím spôsobom prirovnať k mediálnej slobode. Tak podľa výskumov Ruského ústavu pre výskum verejnej mienky spred mesiaca, ešte v marec-apríl, 70% Rusov podporovalo pripojenie Krymu a len 50% médií zastávalo toto stanovisko. V princípe v USA, kde oni takúto nelojálnosť zo strany médií absolútne netolerovali. Čo však treba robiť? A keďže je to jav charakteristický pre všetky naše krajiny, treba tu roztrhať na kusy liberálov, alebo ako to hovorí jedno, to radšej nebudem spomínať. Viete, na vlne národnej nespokojnosti keď sa konajú revolúcie, tak zo všetkých revolúcií, ktoré sa konajú doteraz, nebolo tak veľa, 80% bola skaza. A skaza to bola a 20% možno prínosná, to, čo sa neskôr odzrkadlilo v progrese alebo čomkoľvek, ale väčšina revolúcií stojí tú krv a veľmi správne to svojho času vystihol istý pán Dostojevský v Bratoch Karamazovcoch, keď povedal, že revolúcia stojí život jedného mladého dieťaťa, tak ja takúto revolúciu neprinám. Alebo slzy, myslím, povedal slzy mladého dieťaťa. Takže práve na revolučnej vlne náladovej, ktoré sa dneska, ako vidno, po celom svete odohrávajú, sa častokrát tá v princípe zdravá konštruktívna sila zjednotenia myšlienkového a ideového zjednotenia toho, čomu sa kedysi hovoril ľudových máz, a ja nechápem, prečo by to slovo malo byť akýmkoľvek spôsobom postrešné, keď v princípe dosť vystihuje podstatu, tak táto konštruktívna energia ľudových más sa dá veľmi dobre zneužiť, pokiaľ ľudia, ktorí praktizujú revolúcie, pripomínam, že všetky revolúcionári a všetci atentátnici, neviem čo, európskych revolúcií boli financovaní a prichádzali a študovali vo Veľkej Británii. To je takéto hniezdište. V západnej elite aj prepojení na Veľkú Britániu to tiež zasluhovalo samostatnú prednášku, ako vidím, lebo keď tak sledujem ruské médiá, tak samozrejme u nás nič o tom nie, ani sa nehovorí.
k veľkej našej škode a poľutovaniu. Tak čo sa teda deje? Ľudia v ich mase, ako často vidíme, nevždy majú pravdu. Napríklad, typický príklad prvej úspešnej informačnej vojny, kde bola rusofóbia plne zaangažovaná, tzv. Perestrojka. Však to bola presne ako teraz na Ukrajine. To bol komplot nomenklatúry, partajnej nomenklatúry, potom tých tzv. Tieňovíkov, ktorí pôsobia v tieni, to sú tajné služby atd., kriminálu a zahraničného kapitálu, čiže tak tej novej buržoázie proti strednej triedy. No. A ako som hovoril, nikdy nie je na škodu si všetko to, čo hovorím, extrapolovať na tú našu domácu situáciu. Čo sa teda dá robiť? Tak z pohľadu Ruska, ktorá je prvýkrát dneska za celé svoje dejiny v tej psychohistorickej informačnej vojne o krok popredu, priatelia, práve onu dneska zadáva tón. Viete, v skutočnosti a ľudia, ktorí sa venujú problematike alebo serióznym výskumom ruskej problematiky, a ono sú to častokrát jedinci, ale ľudia, ktorí sa v tom vyznajú, pretože mnoho tzv. Našich Ruslandkena, ktorí ani pomaly po rusky nevedia, ako môžu potom vôbec písať niečo, a dobre, to už nechajme na nich, ale keďže zažívame túto situáciu, kedy skutočne ruská informačná dominanta začína vyťaziť a pokoruje si, informácia prichádzajúca odtiaľ si začína postupne pokorovať milióny a milióny ľudí na západe, tak je veľmi zaujímavé zistiť, akým spôsobom ruský štát, ktorý aj veľkým pričinením Putina sa za magických 10 rokov pretransformoval takým spôsobom, že dneska vedie prvýkrát v tejto informačnej, psychohistorickej, po niekoľko storočí trvajúcej vojne skutočne vedie, podobne ako viedol za Stalinových čias, kedy malo Rusko v podobe ZSSR, to bolo Rusko v inej podobe, skutočne veľký plán, ambiciózny projekt, veľký potenciál, tak dneska si východný brat nadobúda práve tieto pozície. Povstáva z kolien a preto sa dá predpokladať, že v tých médiách, ktoré doteraz v Európe boli a sú, len ak protesty v Nemecku neprerastú do 3 týždňov, tamojšie mienkotvorné médiá nejak neprestúpia inú čiaru, hoci už aj tam začínajú panikárčiť, že čo a ako. Napríklad na dnešnej Montagsdemo v Berlíne rozprával tamojšia hviezda teraz tej nemeckej a ruskej jary, Ken Jebsen sa volá. Neviem, to znie smiešne, ale tak sa volá, lebo sa to nemôže. A na YouTube nájdete jeho channel ako Ken TV, on rozpráva sa hrozne rýchlo, ale dá sa to pochopiť, tak on je tam teraz taký hrdina. Tak dneska akurát povedal pred tým zhromaždením davom v centre mesta, že má informáciu, že sa mu podarilo dostať k informácii dôvernej z okolia takej tej ukrajinskej znalcov ukrajinského prostredia priamo zaangažovaných do tamojšej situácie teraz, informáciu, že 30 dní to je, alebo že 30. máj, že to je pre nich taký ten borderline, že do 30. mája sa má rozhodnúť, alebo ak sa dovtedy nerozhodne, tak 30. máj, že to je taký tandem. Mimochodom v tejto súvislosti poviem, že teraz máme, keď sme začali, bolo 5. mája, teraz už je 6. krátko pred 1 v noci, takže dokončím dneska tú rusofóbiu a Nemecko si dáme zajtra, že Bohu, hoci to by chcelo rýchlejšie, tak čo je teda Západ, drahí priatelia? Západ je jediná civilizácia, taký predátor, však tam mnohé z tamojších tradícií, oni vyrastli z tradícií takých tých pokoriteľov nového sveta, západných a východných Indií, takého pioniera, piráta,
morského korzára, aj kapitána jej veličenstva v jednej osobe, viete, trebárs. Málo kto z nás vie, ale kapitál takého veľkého medzinárodného bankového domu ako Morgan Chase, údajne tým je to predĺženie majetkovej a rodovej línie toho Morgana, piráta Morgana, ktorý tam svojho času v Karibiku vystrájal. Takého nášho Jánošika, viete, tak u nich sú Jánošikovci dneska miliardári. To je na margo toho, že tu náš premiér sa vytrvalo a intenzívne kritizoval za svoju Vorliebe für unseren Nationalhelden Jánošik, takže na tom nemusí byť nič také hrozné, drahí páni. No. Viem, že treba vedieť, čo je to Západ a čo sú to vlastné dejiny. Nie nadarmo mnohí z nás sú dneska šokovaní z udalostí, keďže na správne ich pochopenie treba mať aspoň minimálnu takú historickú výbavu. Ak tá absentuje, tak potom buď začíname panikárčiť, keďže mnohé veci nechápeme nie preto, že by naše chápanie bolo slabé, ale že tieto veci nepatria do okruhu našich poňatí, do okruhu tých vecí, ktoré ponímame a ktorými sme sa snažili porozumieť. Ale takéto prednášky sú len chabým pokusom, tu na niečo napraviť, ale to sa teraz ťažko dá napraviť v jednej chvíli po 20 rokoch, kedy sú už vytvorené svojím spôsobom myšlienkové stereotypy, teda keď sa porozprávate s tou mládežou, však oni nevedia úplne nič, oni vôbec nič nevedia, sa ich opýtaš, kto je Hitler, kto je Stalin, nevedia. A ja som možno mal tú výhodu, že som zažil to obdobie 90. a začiatka 2000 školy, kedy sa to u nás lámalo. Mnohé predmety sa začali deformovať a vykladať inak a to priam tak bylo do očí neskutočne, že preto si to dneska vyžaduje s ohľadom na serióznosť celej situácie absolútne nemilosrdné poznanie o tom, čo sa deje okolo nás. Takže treba sa pozbaviť akejkoľvek sebaľútosti, komplexov, sebareflexii, zabudnúť na to, že sme malí a nemohúci. Treba ponímať seba samotných ako člena vyššieho nejakého spoločenstva národov, ale nie len tých európskych, ale aj tých, s ktorými nás spája oveľa viacej, než si mnohí z nás sú ochotní pripustiť. Slovanstvo ako fenomén všeobecne zasluhuje oveľa väčšiu pozornosť, obzvlášť dnes aj veľkou hanbou, že naše akože kvázi slovenské médiá ani jeden seriál o tom nespravili, veď tým by určite zožali mimoriadnu vďaku a popularitu nášho obyvateľstva, ale to očividne kultivácia nášho poslucháča nepatrí medzi priority. Televízie, ako hovoria samotní Angličania, vysoký plot robí dobrého suseda. Treba sa zbavovať mýtov, žiadne samoponižovanie, nedovoliť, aby si niekto o vás utieral nohy. Podobne, pretože a zároveň, a tým sa blížime už aj ku koncu, podstatnou časťou v celej tej konštrukcii, ktorá sa volá rusofóbia, to je pripisovanie takých zlých vlastností, hej, v portretizme sa to zjavuje ako, že medveď, teraz tu každého strašia medveď, mimochodom na Smečku sa to stalo už úplne bežný medveď a opakovane sa to zjavuje, alebo proste rôzne iné stereotypy, hej, ktoré miesto toho, aby sme sa sústredili na skutočne svetoborné udalosti a myšlienkové pohnutky, ktoré dneska sa dajú, tak aby sme sa sústredili na to nepodstatné. Takže dôležitou súčasťou tejto manipulácie je práve manipulácia s výkladom, interpretáciou a osvetľovaním mediálnom druhej svetovej vojny, ktorú v Rusku
nazývajú veľká vlastenectva, to zaslúženie. Skutočnosť je taká, že jej dejiny boli falzifikované dokonca vo výklade pre samotných Rusov. V výklade, nazviem to tak, Biblie druhej svetovej vojny, ktorú vlastne každý sovietský vojak u seba doma, to sú pamäte generála Žukova, maršala Žukova, ktoré boli, ako je známe, spísané, skoncipované, redigované a pustené do tlače za obdobia Chruščova, a ten nemalým spôsobom prispel nielen k jej redakcii, ale celkovo manipulácii s archívnymi a inými dokumentami, tak aby spĺňali jeho kritéria videnia a priebehu celej vojny. Inak to celé v rámci širších súvislostí tej antistalinistickej kampani. Práve kvôli nej sa svojho času pohádal sovietský zväz, prišiel taká zložitosť, ako je Čína. Úloha Chruščova ešte len čaká svojich nových objaviteľov. V princípe veľa vecí už bolo povedané na ruskom nete, ale pre našinca je to snad už aj neznáme. Pre mnohých z nás to bolo pre mňa šokujúci objav, je 60. roky sú 50 rokov ďaleko a nikoho to nezaujíma. A taká tá kontinuita je mimoriadne dôležitá v kritickom období, hej, keď no a súčasťou toho celého, okrem teda ešte aj demencie skutočných faktov druhej svetovej vojny, o ktorej nevidím teraz v danej súvislosti nejakú potrebu širšie sa vyjadrovať, keďže veľa nových skutočností sú dostupné už aj na nete, aj na YouTube si každý môže pozrieť cyklus dokumentárny. Teraz máme májové dni, 9. 8. 9. mája dní víťazstva nad fašizmom. Ubezpečujem vás, drahí priatelia, že tí, ktorí dneska hrajú príjm v celej tejto galimatíve, že oni tieto dátumy nepriminúť, potom tak povediac, oni si nenechajú istú príležitosť, aby tieto dátumy nespestrili nejakou mimoriadne morbidnou zase vecičkou. Oni veľmi dobre vedia, čo tieto dátumy znamenajú a svoje dlhodobej stratégie destabilizácie tamojšej situácie, provokácie, aby čo najskôr ľudia proste sa začali rúvať medzi sebou a tie klákaro sa nezastavia pred ničím ani pred takouto verejnou demonstráciou. Takže máme sa na čo tešiť. No a o nič menej podstatnejšou súčasťou celého tohto procesu je zamlčovanie udalosti. Na pozadí vytvorenie takého negatívneho psychologického stereotypu, že tak sa mimo pozornosti dostávajú dôležitejšie veci. Napríklad, ak si človek prečíta tie smerácké titulky, tak to proste ho z toho... Ale aká je skutočnosť? Rusofóbia v médiách, hej, oni furt strašia Putinom a pritom zamlčujú, že čo sa stalo napríklad dneska včera, hej, v Slaviansku sa do bojov nasadzuje Národná garda, hej. Je veľmi ťažko vyviezť odtiaľ alebo voviesť tam ľudí, ktorí potrebujú pomôcť. V centre sú všade už rozložené blokpasty, hej. Novinárov musia voziť taxi pod názvom presa ako tlač, aby po nich furt zbytočne nestrieľali. Na jednom blokposte zahynuli všetci, sú tam jedna žena mladá bola zabitá, ranená do hlavy, neskôr skonala v nemocnici. Traja sa museli podstúpiť chirurgickú operáciu s prestreleným bruchom, streľba zo samopalov a granátometov. Pričom títo trestní operátori, tak povediac, karátili ich volajú, a to sú všetko vládne sily, toto strieľajú do vlastných občanov, a potom to volajú, že separatisti a pokus o nastolenie poriadku, toto je pokus o terorizáciu, priamy teror kievskej vlády. V tomto sa to celé prejavuje, že v danom prípade je rusofóbia skrytá v tejto veci, ale prejavuje sa tým, že nám vykresľuje obetí, štátom organizovaného teroru neonacistického vlastných ľudí, ako, že oni sa snažia nastoliť poriadok, viete?
A to je to. Takže v skutočnosti, čo sa tam deje. Títo trestatelia strieľali do domov veľmi náhodilo, alebo nedovoľovali sa záchranné, proste sanitke sa priblížiť, dokonca strieľali raketou. Bol jeden raketový výstrel z vrtuľníku. Včera veľmi rezonovala v ruskej mediálnej sfére smrť a pohreb istej mladej 22-ročnej, myslím, zdravotnej sestry Julie Izotovej. Proste oni vozili tým členom domobrany, ktorí stali na jednotlivých blokpostoch na tých cestách vodu a lieky a teda. A už neviem, či oni sa dostali do palebného poľa, ale proste rozstrieľali celé auto. A ona a traje jej spoločníci zahynuli. A to samozrejme rezonuje v tých ľuďoch. A prispieva to k vyostreniu už bez tak v mnohých ohľadoch beznádejnej situácie, ktorá na našich očiach prerastá a už prerastla do občianskej vojny. Zachrániť to môže už len zázrak. Ako vravel ten Ibsen v tom Berlíne 30. máj. A viete, aká je sranda? Mnohí z tých zákulisných manipulátorov, ktorí sa veľmi vyžívajú v symbolike celkovo, tak dneska máme rok 2014. Ak je skutočne také očividné, že Američania chcú vyvolať tretiu svetovú, a ono to k tomu ide, ak chcú vyvolať tretiu svetovú vojnu v roku 2014, čo dostaneme, je to presne 69 rokov od skončenia druhej svetovej vojny. Na čísle 69, keď teraz nebudeme skúmať vlastnosti záhadnej slobodomurárskej trojky, ale ak si to graficky, hej, teraz vezmite pred seba 69 bez akýchkoľvek erotických konotácií, tak to predstavuje čo? Čiste graficky. Niektorí tak maľujú zodiakálny symbol rýb. Môže to byť vnímané a zamýšľané tými programátormi, hej, na takom matricovom úrovni diania, ako istý symbol, že končí čo? Epocha rýb. Mimochodom o tom, že treba taká rodina Rockefellerovcov, ktorá bola priamo zaangažovaná do celej tejto ukrajinskej galimatie, tak dokonca bol aj článok zverejnený o tom najprv na ruskom nete a neskôr aj na českom. Proste dešifrácia jedného obrazového odkazu posolstva, ktoré bolo vo veľkom sprístupnené bežnému európskemu recipientovi. Totižto sa jednalo o výtlačky časopisu Metro, ktorý sa bol rozdelil, proste v Prahe sa dá získať všade tam, kde je metro, hej. A tam bola celá séria takých obrázkov, ktoré tam na prvý pohľad to vyzeralo ako celkom dobre nakreslené tie Turtle korytnačky, ninja a podobné komiksové postavičky, hej, ale bolo tam veľa zaujímavých symbolov a celá jedna séria dešifrácie neskôr v tých článkoch, ktoré odhaľujú, že to mohla byť programovanie scenára rozvoja situácie na Ukrajine. Úplne fascinujúce rozobrané, takže keď oni si dali tú námahu a takúto hadanku umiestnili a nechali ju pôsobiť na psychiku ľudí, pretože čo sa deje v metre, keď ste v tom tuneli a zajdete a sedíte v tom vlaku a niečo si čítate, alebo ba čo viac na niečo si sústredene dívate, hej, tak sa vám to oveľa lepšie impregnuje do pamäti, tak povediať, hej. A neskôr na takom úrovni, ako vravím, podvedomo, intuitívnom, práve na tej úrovni, na ktoré predbieha globálne neštruktúrne riadenie, tak vplyva na vaše konanie a decision making. Takže že vraj takto programoval ukrajinský scénar, takže možno aj tá 69 nie je úplne náhodná. Hej. Viete, na tom je najhoršie to, že nech by tu čokoľvek hovoril o nejakých extrémistických niektorých vystúpeniach a teda,
mnohé z tých prognóz ľudí, hej, ktorí do značnej miery definujú aj ruské myšlienkové priestranstvo a snažili sa v posledných rokoch vystupovať z takých patriotických pozícií, samozrejme strašili, ja myslím, že sa preháňajú, že možno sú to dokonca provokatéri, ale treba aj ten Evgenij Fedorov, člen frakcie Jednotné Rusko v štátnej dume, ktorý je lídrom národno-oslobodovacieho hnutia, oni sú bohača teraz všetci v tej Ukrajine úplne, tak vlastne ten Evgenij Fedorov teraz navrhol si posvietiť proste na všetky tieto mediálne konexie. No, každopádne, aby sme sa pohli rýchlo ďalej, nech si to vysvetľujeme akokoľvek, ale vyzerá to, že Spojené štáty provokujú tretiu svetovú vojnu. Z rýchlych ďalších informácií, smutok v Odese. Miestni hovorili, celí boli zaplakaní, tak smutili po tých nevinne zabitých 46 ľuďoch, že hovorili do kamier, že jednoducho nás ničia. Terajší šéf kontrarozviedky a SBU, minister Nalivajčenko, dokonca prikázal sfabrikovať dôkazy o stopách ruských tajných služieb. Inak odvolal sa aj nedávno zverejnený článok na Smečku o tom, že jaká je tam proste krdeľ a holubinec tajných služieb na Ukrajine. Takže najhoršie na tom je to, že v ukrajinských médiách samotných ani deň, ani druhý deň, ani dneska po tragédii sa nezjavilo ani slovo o tom. Takže to sú skutočne nacistické fenomény, nacistické praktiky. Dokonca v blogosfére nachádzali vyjadrenia viac než trúfale, ktoré zjavne buď svedčia o nejakej serióznej vnútornej vade, alebo proste o tom, že viete, Rusi sa dneska mnohí lámu hlavu, že kým tam ich posledný veľvyslanec, niekdajší veľký oligarcha, jeden z zakladateľov mimochodom Gazpromu, taký jeden gerontokrat ruskej politiky, Viktor Černomír, kým tam on bol za veľvyslanca a navonok vytvárali zdanie veľkého priateľstva, pretože tam pripíjali si s ukrajinskými oligarchami a vegetovali spoločne takto za štátny účet samozrejme, tak západné zaujímavé sféry pôsobili na úplne inej úrovni. Pracovali s mládežou, pracovali s ľuďmi, pracovali so školskými a inými aktivistami, vybudovali tam celú LGBT a homosexualitu. Inak zaujímavé, aj LGBT, aj homosexuáli zo začiatku prispeli k rôznym chávaniu Majdanového ohňa, v ktorom podľa logiky situácie ich skôr či neskôr aj tak začnú rezať proste prvé sieky, ako ich hovoria proste tí pravicoví radikáli, ktorí samozrejme v otázkach v týchto zastávajú viac než jednoznačné stanovisko, takže od začiatku bol zakomponovaný tam ten prvok seba deštrukcie do celej tejto veci. Ďalej. Dnes rečnil v Odese istý pán Kytynčuk. Rečnil v Odese a snažil sa vinu zvaliť na Rusov, ale zaujímavé je to, že v roku 1996 absolvoval European Institute FBI v USA. Takže tam sa to skutočne hemží agentami vplyvu z rôznych strán, len z akéhosi dôvodu o ruských sa len reční, ale neprediavujú sa žiadne poriadne dôkazy, ktoré by niečo zavážili, ale o amerických sa zjavujú hlásenia raz v jednom, raz v druhom médiu, viac menej alternatívnom, dvojtretinovo, neviem ako nezávislom, deň čo deň.
čo by ešte sme také. Aha, o tom, aká to bola cynická a beštiálne koordinovane splánovaná akcia, svedčí aj tá záležitosť s tými červenými šatkami okolo predlaktia, ktorú mali nielen pravicoví radikáli, ale aj niektorí príslušníci policajného zboru, ktorí tam stáli, vyzerá to vážne tak a pofajčovali si stranou hajzli. To je... Ďalej prezidentský kandidát Titipko potom požiadal ešte o tých červených nášivkách, červených šatkách. Totiž niektorí prezručení agenti polície, ak sa tam hovorí, polície boli v civile a zmiešaní s davom, ale mali na sebe tieto červené šatky a zrejme na tej tiež subconscious podvedomej úrovni to pôsobilo celkom provokujúco na futbalových fanúšikov. Preto tam miesto toho, aby policajti zdržiavali proti sebe obidva davy, tak čoskoro ich pohltil z obidvoch strán. No, takže a tak Titipko, prezidentský kandidát, dovtedy nevedno aké profilácie, či už sexuálne, či akej, to zrazu začal požadovať rezignáciu prechodnej vlády, čiže fašistickej vlády, proste riadne vyšetrenie celej. Na Červenom námestí v Moskve sa konala panichída, čiže spomienkový spev. Žiaľ Bohu, ani jedna európske hlavné mesto si to nepripomenulo. Kiev na tom by sme mohli snáď skončiť pre dnešok. Mali ste len malý záber z toho, koľko veľa nám toho uniká vinou rusofobnej politiky našich médií, ktorá sa nám v dlhodobej perspektíve môže vypomstiť. A to takým spôsobom, že súd in being deprived of information, že nedisponujúc v správnom čase riadnou informáciou, nespravíme správne rozhodnutie. Teším sa na ďalšiu prednášku s vami o role a úlohe Nemecka a zároveň pripomínam, že v takomto príležitostnom spravodajstve z Ukrajinského frontu, inak sa to nazvať nedá, lebo je to skutočné spravodajstvo o priebehu národno-oslobodovacieho boja na Ukrajinskom fronte, si myslím, že by sme mohli s ohľadom na serióznosť a zapeklitosť celej situácie pokračovať v pravidelnom režime a budú na to nejaké pozitívne odozvy. Dobre, takže na teraz sa s vami lúčim a teším sa s vami na budúce. Dovidenia.